poslednej časti sme sa venovali téme, ako mení Crowdberry realitný trh a prečo dáva zmysel pre investorov investovať cez túto platformu. Moje meno je Tomáš Cár a v dnešnom dieli sa pozrieme na pohľad developera a zodpovieme si základné otázky, prečo by developer mal zvažovať financovanie svojho realitného projektu cez Crowdberry. Ak ste developer a hľadáte kapitál na svoj projekt, dnes už nie ste odkázaní iba na banku alebo úzky okruh investorov z radou rodiny a priateľov. Tu sú 3 dôvody, prečo si vybrať túto platformu ako partnera. Po prvé, prístup k zdrojom. Crowdberry vám umožňuje diverzifikovať zdroje financovania a získať prístup k viac ako 15 000 investorom zo Slovenska a Česka. Nezávisíte tak len od bankového financovania. Môžete kombinovať vlastný kapitál, bankový úver a kapitál od investorov v rámci jednej transakcie. Viete tak získať rýchlejší prístup k zdrojom a čo je ešte dôležitejšie pre developerov, možnosť realizovať viacero projektov naraz. Po druhé, partner so skúsenosťami a know-how zo sveta real estate. Po tretie, marketingový a reputačný efekt. Tisíce investorov znamenajú tisíce ambasádorov projektu. Investori často sledujú vývoj projektu, zdieľajú ho, odporúčajú. Pri rezidenčných projektoch to môže podporiť predaj, pri komerčných projektoch zase reputáciu značky. Nie každý projekt je vhodný na financovanie cez Crowdberry. Financujeme rezidenčné aj komerčné nehnuteľnosti. Od bytových domov cez retail parky až po logistické haly. Vstupujeme do projektov vo výstavbe aj do existujúcich budov, ktoré už generujú príjem. Dôležité však je, že náš kapitál je často vo forme equity alebo juniorného dlhu. To znamená, že projekt musí byť ekonomicky dostatočne silný, aby takýto kapitál uniesol. Musí mať zdravú maržu a realisticky nastavený cash flow. Pozeráme sa na niekoľko kľúčových vecí. V prvom rade na právnu a povoľovacú pripravenosť projektu. Ďalej na bankové financovanie, či je dobre nastavené a realistické. Veľmi detailne hodnotíme stavebný rozpočet, harmonogram a kontrolu nákladov. Rovnako dôležitý je samotný developer. Jeho skúsenosti, reputácia a track record. Financujeme nielen projekt, ale aj tým za ním. A napokon nás zaujíma trh. Či sú predajné ceny alebo nájomné realistické, kto zabezpečuje predaj a marketing a ako odolný je projekt voči horšiemu scenáru. Financujeme 2 hlavnými spôsobmi, cez equitu alebo cez úver, respektíve juniorný dlh. Pri equite vstupujeme do projektu ako spoluvlastník. To znamená vyššie riziko, ale aj vyšší potenciálny výnos. Výnos je naviazaný na úspech projektu. Čím lepší výsledok, tým vyššia návratnosť. Developer si však musí byť vedomý, že ide o zdieľanie vlastníctva aj zisku. Pri kreditnom financovaní, teda juniornom dlhu, ide o úver. Riziko je nižšie ako pri equite, výnos je fixnejší, ale projekt musí zvládnuť priebežné splácanie úrokov a splatenie istiny na konci. Zvyčajne je potrebné aj zabezpečenie v rozsahu, ktorý umožňuje financujúca banka, keďže tá má v štruktúre seniornú pozíciu. Rozdiel je aj v miere zapojenia do riadenia projektu. Pri equitnom vstupe je Crowdberry aktívnym partnerom. V spoločnej projektovej firme má spravidla zastúpenie v riadiacich štruktúrach. To znamená aktívny dohľad nad kľúčovými rozhodnutiami, kontrolu rozpočtu, harmonogramu, financovania či predajnej stratégie. Je to skutočné partnerstvo, zdieľané riziko aj zodpovednosť. Naopak, pri úverovom alebo juniornom dlhu sú investori v podstate v pozícii veriteľa. Ich úloha je viac pasívna. Sledujú plnenie dohodnutých parametrov, splácanie a dodržiavanie zmluvných podmienok, ale nevstupujú do operatívneho riadenia projektu. Crowdberry funguje ako regulovaná investičná platforma. Po schválení projektu ho predstavíme investorom, fyzickým osobám aj profesionálnym. Investori sa spoločne podieľajú na financovaní, ale vy ako developer komunikujete len s jedným partnerom z Crowdberry. Nemusíte riešiť stovky individuálnych vzťahov. Z pohľadu riadenia projektu tak máte jasného kapitálového partnera. Crowdberry pôsobí pod európskou reguláciou pre poskytovateľov služieb hromadného financovania. To znamená jasné pravidlá ochrany investorov, transparentnosť a reporting. Regulácia zvyšuje dôveru a profesionalitu celého procesu, čo je kľúčové aj pre vás ako developera. Ak máte projekt s potenciálom a hľadáte spoľahlivého kapitálového partnera, ktorý ho dokáže posunúť ďalej, Crowdberry môže byť tým posledným dielikom skladačky vo financovaní vášho projektu. Bez správneho partnera by projekt mohol zostať ležať v šuflíku. Preto my v Crowdberry spájame kvalitné projekty s kapitálom a umožňujeme tak ich realizáciu. Ak vás tieto témy zaujímajú, sledujte nás aj naďalej na našom webe o finančnom zdraví a sociálnych sieťach.